Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Toto video bude iba nejaká drobná, rýchla vysvetľovačka k MIPSIMu, keďže video ste na MIPSIM, ako funguje, čo tam ako vlastne zapisuje, ste už dostali. Takže v podstate tuto prejdeme si pár krokov prepísaného programu pohybu po šachovnici z Reximu do MIPSIMu a teda vysvetlíme si možno teda, že čo uchovávať v pamäti údajov a teda ako sa tam orientovať. Takže v tomto vzorovom príklade aj v dokumentácii môžete vidieť, že v registroch dopredu sú uložené nejaké konštanty, s ktorými sa bude porovnávať. Tie konštanty sa nejako nebudú meniť, preto je to uložené tu. Ďalej na registri 20 bude ten pointer, ktorý sme boli naučení, že máme na adrese 302 v Rexime. Na adrese 22 bude prvok postupnosti, ktorý sme vyslovene načítali. Na 25-26 sme si uložili vlastne počiatočnú pozíciu hráča a tá sa nám bude tiež meniť. Toto všetko je vlastne v mappingu tu. Čiže to, čo sme mali na adrese 300-301 v Rexime, uložíme v MIPSIME na adresy A0, B0, čo sa nachádza v dátovej časti, A0 s offsetom 0 tu, B0 tu. Vstupná postupnosť je od adresy 00 až po adresu 9C, čiže 00 máme tu a 9C máme 9 tu, toto je 9.0, 9.4 a 9C máme tu. Môžeme vidieť, že teda prvý stĺpec končí nulou, druhý štvorkou, tretí osmičkou, štvrtý C-čkom. Tu v podstate máme tú počiatočnú pozíciu, tento prvý stĺpec je keby napísaný. Tu je tiež napísané, ako sú zakodované dané pohyby. Keď chceme pohyb 1.1, tak si zapíšeme B, keď chceme pohyb 2.2, tak je to 16. Tu sme používali klasické čísla v desiatkovej sústave, prípadne to bolo prepísané do binárnej sústavy. Tu už sa hráme skôr so 16-kovou sústavou. Tiež v MIPSIME ste mali inštrukcie. Tieto inštrukcie tu sú vypísané, že s čím pracujú. Môžeme vidieť, že load pracuje s registrom, kam zapisujeme, potom si to pýta nejaký offset a ďalší register. Preto teda dáta presúvame do tých registrov. Takže tu môžeme vidieť, že máme nejakú postupnosť a tu máme uložené počiatočné súradnice a v našom registri máme prvých 5 konštant, ktoré budeme používať na porovnávanie nejaké a zvyšok je prázdny. Počas behu programu registre vieme mať otvorené, zvyšok nie. V inštrukcii tu máme tiež nejaké adresy vypísané, sem píšeme vlastne inštrukcie, tu sú návestia. Keď skáčeme, tu je napísané, že skáčeme na návestie, ktoré sa volá 1, tak skáčeme na tento riadok. Zase každá inštrukcia je nejako zakodovaná a tieto kódy vidíme v tomto procesore. Tu máme opäť vypísané naše inštrukcie a takisto teda s čím pracujú, či sú to registre, alebo sú to konštanty, alebo a tak ďalej. Takže prvá vec, čo chceme urobiť je načítať si našu pozíciu hráča do registrov. Môžete vidieť, že tu mám nejaké XK, to znamená, že to nie je nič načítané. Zapla som to tým, že som iba klikla na tú čiarku a môžem si takto presne pozrieť, aká hodnota sa tam nachádza. Takže ako prvé šupneme našu prvú inštrukciu do procesora a vykonáme teda fetch. Urobíme to týmto tlačidlom, čiže vidíme, že na začiatku náš program counter, toto tu, je nastavený na 0. A teda 0 v 16-kovej sústave je 0 v desiatkovej, takže načítame prvú inštrukciu. Ako som spomínala, 8C1900A0, 8C1900A0 je táto inštrukcia. Presne tento obkód máme aj tuto hore napísaný, taktiež keď sa scrollneme, tak to vidíme, že to je tá. Ďalej ju teda dekodujeme. A teraz dôležité čísla pre nás, tieto dve a tieto 3. Čo vlastne znamenajú? Toto sú naše registre v 16-kovej sústave, čiže 00 je register 0, 19 je register 25. Prečo tieto dva? Pretože chceme
z registra 0 a nejakú hodnotu a chceme to do registra 25. Momentálne v registri 0 je hodnota 0, to je toto, tam aj iná hodnota nebude. Takže keď chcete vyslovene z nejakej adresy niečo, tak tam dávate ten register 0, aby to načítalo presne z tej pozície. A na 19 máme tiež 000, čiže register 25000 a A0 je vlastne ten náš offset, ktorý sme tu zadali. Pričom tá A0 je presne táto hodnota, ktorú chceme načítať. Ďalej tú inštrukciu vykonáme. Takže vidíme, že tie hodnoty sa nám presunuli do tejto časti a sčítame tú hodnotu z registra 0, čo sme si tu zadali, s tým našim offsetom, s tou A0 a budeme načítavať teda tú pozíciu. Čiže keď to urobíme, tak z A0 chceme načítať z pamäti tejto dát, načítame na A0 tú hodnotu 3. To je toto tu. A potom sa nám urobí writeback. Takto sme si vlastne, zatiaľ čo my sme teraz načítali túto hodnotu z A3, zatiaľ sa nám dekodovala ďalšia inštrukcia. To bola konkrétne táto, to isté, ale do registra 26, ale hodnota z B0. Zatiaľ sa nám dekoduje tretia inštrukcia a fetchovala sa nám štvrtá inštrukcia. Teraz v rýchlosti prejdem na zmenu pointera. Čiže pozerám sa sem, fetchujem toto. Máme tu NOP. Respektíve pozerám sa sem. Možno som to už skipla, to nevadí, lebo všetky sa tam dostaneme. Čiže 22.00.20. Inštrukcia, ktorá sa nazýva zač, čiže začiatok, toto vykonávame dokola. Môžeme si aj v dokumentácii pozrieť, o čo sa jedná. Do registra 22 načítame prvok postupnosti z pamäte údajov z adresy, na ktorú ukazuje ukazovateľ v registri R20. Takže fetchneme inštrukciu, dekodujeme. Máme tu 14, 16. 14 register 20, tam máme štvorku. 16 je register 22, tam máme jednotku. Čiže 04, 01 a mali sme tu 0000, čiže 000. Čiže keby my túto v kuse ukazujeme na tento prvý riadok, túto prvú bunku a iba tým offsetom v registri, nie offsetom, ale iba tým registrom 20, keby ukazujeme na ďalší a ďalší prvok. A takto sa posúvame ďalej v tej postupnosti. Pôvodne sme ukazovali na 00. Teraz máme 00 plus 4, takže chceme ukazovať sem na 0,4. Na 0,4. To je tu. Keď to vykonáme, tak z pamäti opäť načítame jednotku, opäť sa tam napíše. Teraz to možno nebolo presne vidieť, ale keby ideme niekam ďalej do pamäti, že náš register 20... Dobre, čiže teraz som skočila ďalej v programe, nie len o načítanie inštrukcie, ktorá je hneď za tým. Takže my sme si ukázali čítanie tejto prvej inštrukcie. Teraz neviem, ako ďaleko som sa doklikala, ale zistíme to spoločne, čiže fetchneme si tú inštrukciu na načítanie prvku v postupnosti. 14, 16, register 14, 16 sústave je vlastne register 20, tam máme ukazovateľ na 0C, 16 je register 22, čiže sem to budeme načítavať. A vychádzame vlastne v pamäti údajov z pozície 000. Čo je teda tu a pripočítame k tomu 0C. To sa urobí v tejto execute časti. Vidíme to tu, že budeme načítavať bunku 0C, čo je hodnota 2. Čiže 0C, prvok 2. A takto sme cez pointer načítali hodnotu. Čiže v podstate, čo máte urobiť je, že na začiatku máte zadefinované nejaké premenné, môžete, nemusíte, určite ich budete potrebovať používať.
Nejaké registre používate ako pointer, ako miesto, kde udržiavate presnú hodnotu postupnosti, presnú polohu hráča, prípadne si do nich viete načítať prekážky, či už na začiatku programu nebudú sa meniť, alebo sa budú meniť postupne. Je to na vás, ako to vymyslíte. A ďalej, ako keby prepisujete tento váš kód z Reximu. Čiže tu sme robili load, ten sme vykonali ako LV25A0. Robili sme compare. Hneď sme compare robiť nemohli, pretože kebyže na tomto prvom mieste, keď fetchneme load a dekodujeme ho, tak už si fetchujeme aj compare. Ale kým sa to dostane ďalej, tak teraz zistíme, že vlastne, čo chceme vybrať skade dáta, tu by sme to dekodovali a tu by sme to chceli executenúť, tu sme si tie dáta našli, ale ešte ich nemáme v registri, tak preto sme nemohli hneď urobiť compare. Preto sme tam urobili operácie, ktoré nejako spolu nesúvisia a ušetrili sme počet inštrukcií. Keďže sme medzi ten load a compare, ktorý máme tu, tento back, náš compare je back, dali niekoľko týchto inštrukcií, tak sme ušetrili ako keby čas, a teda inštrukcie. Inak by sme tu v podstate mohli dať NOP až do času, kedy sa nám vykoná write back do pamäte a v ďalšom kroku by sme mohli urobiť execute. Čiže toto LV, keď máme vo write backu a v decode máme ten back, urobíme ďalší krok, vtedy sa nám vykoná to porovnanie a skočili by sme ďalej. Lenže by sme mali medzi nimi nejaké nopy, my chceme používať čo najmenej nopov a dali sme tam inštrukcie, ktoré nejako nás neovplyvňujú, ktoré môžeme vykonať a preto sú tam nejaké ďalšie načítavačky a tak ďalej a tak ďalej. Toto si treba veľmi uvedomiť, pretože teda rozdiel medzi MIPSom a Reximom, Rexim urobil to, že dekodoval inštrukciu, vykonal, čiže decode, execute, ale tu pracujeme s viacerými naraz a vykoná sa to paralelne, nesekvenčne. Takže dúfam, že vám toto trošku viacej ešte pomohlo a nebudete mať nejaký problém s vypracovaním zadania.